aby si byla krásná a moudrá. Já ti prajem, aby si byla milá a bohatá. Keďže ste ma nepozvali na krstiny, keď bude mať vaša dcéra 18 rokov, pichne sa do trňa a zomrie. Tak to nie! Nebojte sa, kráľ a kráľovná. Miesto toho, aby vaša dcéra zomrela, zaspí na 100 rokov. Sestry, ideme! Služobníctvo! Máte 5 minút na to, aby ste zo zámku odstránili všetko ostré, ináč budete o hlavu kratší. Žíková ruženka, tej som sa vždy bál, aby som náhodou navždy nezaspal. Žíková ruženka, nie som totiž princ, nerobím zázraky, neviem o nich nic. Žíková ruženka, možno aj ja spím, čo ak ty, žíková, spravíš niečo s tým. Žíková ruženka, s tebou nie som sám, plíca máš studené ako porcelán. Ruženka, žíková, tváriš sa, že spíš, a zatiaľ vyčkávaš, kedy príde plín. Ruženka, žíková, tak sa zobuduš, kým sa ty zobudíš, z chlapca bude muž. To som, prečo to je všetko zarastené, škoda, že nemám motorovú pílu. Formbake je ďaleko a Bamas ešte ďalej, ešte že mám svoj berný. Prečo všetci spia? Čo mali včera tu? Aha, tam je bežo s princeznou. Ja nám to ukážem. Pôjdem niť ako.